Puti coco. Dale, sali, tú tady rys. Pán sexy jebalový. No, čo po nebys prekladal? Ani nebude cítiť. Tady to je krása, jo. Tak to znehodnotíte raňajky, to by nebylo. Pritváž mačku. No. To je na Facebook barvy. Fú, nejaké vlasy tam opadol, ty retard. Nikto. Fú, ty proste už sa nechytaj ničoho, lebo ti tam nejaké vlasy napadali. No, ty. Dajte mi zapiť. Tu sa napí. Je to... Je to nosa beho. No, vypínaj. Bože, vieš čo? Si ako kokot. Nevieš ani nič poriadne, hej? Tak vyzeráš. Ďukujem.